Máš dobré číslo ráno? Ja ti predám oregano. Vítajte u druhej epizódy na Drug Dealer Simulator. Dnes to trošku rozšírime, alebo teda aspoň sa o to pokúsime, pretože rád by som rozšíril náš biznis nový, našu lekáreň do stinkov. Pretože to je taká, povedal by som, že oblasť s menej policajtmi. Sú rovno niekde tu pod barákom. Ja, tu som hneď, aha, čurákov. No dobre, každopádne, dneska mám 26 gramov tohto, 7 gramov tejto srandy. Čo znamená, že by sme mohli asi najskôr možno aj od Eddieho niečo nakúpiť. Eddie! Daj mi 20 gramov tejto srandy, daj mi, vieš čo, daj mi 30 gramov. A daj mi 20 gramov tohto, to nám zatiaľ stačí. Dobre. Máme spraviť závislých aspoň 5 klientov na našom produkte. Čože na marihuane sa nedá. Každopádne, čo sa týka tohto, to už je niečo iné. New dobrý cukor mix. Aha. Ok. Interesting. Každopádne, tým pádom by sme im mohli... Ono podľa toho, čo im budeš dávať, tak to si budú objednávať, že áno. Čiže ono vlastne, keď ja im napríklad túto dám teraz vzorku. Máme package product a dáme si nejaké dve jednogramovky, hej. Tak... Tak oni budú vlastne potom chceť hlavne bielý prášok. Nebudú úplne chceť marišku. No teraz tu moc ľudí nebude, ale malo by, však 19.30 je. Ešte není noc. No neviem, prečo sa tá hra chová, jak keby bola noc. Dobre, z nikoho normálne nevidím vonku, hen. A to nemáš policajné hodiny. Policajné hodiny sú medzi 9 a 7. Čiže... OK, to je jedno. Ideme hore, ideme do apartmánu, ideme počkať trošku. Čo sa týka tohto apartmánu, tak nemôžeš ho vylepšovať. Čo znamená, že musel by si kúpiť nejaký druhý. Každopádne myslím, že momentálne nie, ešte nemôžeme. Dobre, tak počkáme na nejaké objednávky. Začnú policajné hodiny akurát, čo je úplne ideálne, pretože dostaneme viacej rešpektu. A trošku sa nám zníži práve riziko. Neviem, kde to bolo, kaž. Jak to kurva bolo, počkaj. Potrebujem... OK, to som nechcel úplne. To je inak strašne cool. Ding dong, motherfucker. Bedtime. During police hours, you should remain home. But we the bad guys, we don't give a fuck. The police do though, so you keep an eye on them and better stick to the shadows. Teraz mi to idete vysvetľovať, ja už som jednu noc tu spravil. Tako ja neviem. Ja si nepamätám, jak to bolo. A takto. Mám, dobre. Takže quick learner rýchlo. Čo sa týka organizeru, tak myslím, že by sa tu... Myslím, že tu sa ti práve zobrazí všetky tie veci. Čiže je to celkom cool. Som dope ninja, čiže je to absolútne v poriadku. Môžeme kľudne aj cez deň trošku dealovať, není to taký problém. Dobre. Keď dopadne. Wow. Hello, bro. Čo znamená tento zámok? Znamená to, že je závislý? Not sure. Každopádne chce 5 gramov ampu. Není problém. Tento mi chce priniesť peniaze.
2 gramy marišky, 2 gramy marišky a 2 gramy speedu. Každopádne, inak dajú sa tie drogy tu aj brať. Čiže neviem jak sa to robí. So, you scored a first addict. That's some strong shit you're selling. Addicted clients buy a bit more dope and are less picky, both quality and price-wise. Yep. Don't get too excited though. They won't just buy whatever shit you give them. They're drug addicts, not tech hipsters. Yeah. Budú proste chcieť viacej, kľudne za viac peňazí, ale musí to byť kvalitné. Skrátke. Dobre, každopádne. Máme tu 5 gramov amp, 2 gramy ampu, čiže to dáme takto, package, let's go, 2 gramy a 5 gramov. A dvakrát po 2 marišky, čiže... Jup, dvakrát po 2. Let's go, dobre. Takže, poďme na výpravu. Máme tu toho celkom dosť. Kde nám doniesli ten package? Výborne, skvelé. Je po piči, keď takto vyjde. To sa teším vždycky. Ale kurva, fix. Hej, 140 cashu. Výborne. Tí dealery sú úplne super. Oni ti dávajú proste veľkú reputáciu a zároveň ešte aj cash ti donesú. Ty kokot. Je jak oči, jak víno. Kaš, kde si? Hello. Máš 2 gramy tejto srandy. Tu je niekde dead drop. Tento. Tak. By the way, keď sa to nestihneš vybrať, alebo proste, je to tu pár hodín, hej? Keď napríklad to nestihneš, tak ti to celé niekto ujebe. Teda aspoň takto hovoria v tejto hre, no. A.k.a. despavne sa to. Ale! To je tvoja motivácia, že keď si niečo kurva objednáš, má si to vyzdvihnúť, že áno? Do piči. A nie, že ja nej som doma. Okej, okay, 2 gramy, let's go. Ešte koľko je tu ľudí? To je jeden, druhý. OK. V11 and V12 requested back on the police station. Over. Prvo oni to zastavili. OK, idú sem. Dobre, ja to obídem. Ono hovorím, čím väčší ten faktor máš, exposition faktor, tento. Tento tu, tak tým viacej ich tu je. A reálne, keď sa dostaneš povedzme niekde sem na polovicu, alebo za polovicu, tak normálne to nie sú policajné psy. Až tak kurva prepracovaná tá hra je. Čiže normálne ti sem donesú policajné psy. Vtedy sa neoplatí moc vychádzať. To ti poviem, že... Ono psom úplne... Je úplne jedno, že proste čupíš. A ideš pomaličky, si chcím times the detail. Je to úplne jedno. Si ťa proste na kurva veľkú diaľku vystupujú. Tak. Aha, bonk. To je Julia bonk. Najlepší customer. Customer. Dobre. Takže, táto výprava bola úspešná. To je cool. Ono, hovorím, tak to je to celkom OK. Keď vyslovene, že nemáš ten exposition faktor nejaký veľký, tak sa to dá im vyhýbať. Lenže potom sa to už nebude dať, pretože budeme mať toľko zákazníkov, že budeme musieť ísť aj cez deň. No pozri, koľko tu máš distriktov, hej. 2, 4, 6, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 10, 11, čiže 20. A v každom budú 4 zákazníci, alebo 3, povedzme. To máš už niečo 60 zákazníkov plus 20 dealerov. O 40 dealerov. Že asi úplne nie. Nebude sa to dať.
Mám, neboj sa, ale ešte chvíľku to počká. Pretože ja si tu idem namixovať srandy. Toto si položím sem. Toto a toto si položím sem. To si nechám, keby som náhodou niekoho str... Ono potom si samozrejme môžeme, čo sa týka Marišky, aj pestovať. No to samozrejme není problém. Nebudeme potrebovať nejakú garáž a výbavu na to. To je myslím, že v druhej časti mesta, ale nie som si úplne istý. Každopádne, môžeme počkať, počkáme tak do druhej možno. Uvidíme, koľko objednávok nám príde. Že nula? Vážne? Nič? Teraz prišla jedna. Ok, Julia Bong chce niečo. Počkáme ešte hoďku. By the way, ten waiting time sa dá zväčšiť až myslím na 25. Jo, stačí asi. Dobre. 18 gramov vídu. A táto chce 8, čiže 26. Mám toľko? Mám 38, dobre, čiže 26 potrebujem. 18 a 8. Čiže 5 a 3. Vieš čo, spravím to inak. Nech to nedojebem. Potrebujem 26, čiže 13 balíkov 2 gramových. OK. Alright. A ešte 4 gramy ampu. A.k.a. speed, a.k.a. neviem, to je jedno. Púr. Precíznosť je na hovno. Nevadí. Who cares? Package product. Chcem 4 gramy, poprosím. 2x2, ďakujem. Zapozriem, že náhodou nejaká nová objednávka nedošla, ale vyzerá, že nie. Takže save a let's go. Oplatí sa to saveovať, keď odchádzaš z domu, ver mi. Dobre. Takže kde sú dvaja, som naľavo, dealer počká, to je v pohode. OK. Inak vidia celkom pekne. Že... Jebané svetlo. Bonzácke. Cerbus. 8 gramov, hej. Čiže... To je 4. 156 respektu. No ty môj kokot. Dobre, 108, výborne. Extázu môžeme predávať, ojojojojojoj. By the way, nebudem chcieť úplne všetko predávať, pretože... Momentálne nechcem si úplne zabíjať zákazníkov. Nemám ich za stoľko. O tom niekedy samozrejme môžeme, keď už to budeme na killa. Ja nemám lockpick. To by sa hodilo lockpicknúť, lenže naposledy, čo som to lockpickoval, tak sa to vždycky zavrelo po dvoch alebo troch dňoch. Som to musel lockpicknúť znova. OK. To, páči sa. 240 respektu, výborne.
Ono, hovorím, ono keď ťa chytia... Napríklad teraz mám u seba drogy, čiže... Zobrali by mi tie drogy a ešte by mi najebali pokutu a skončil by som v policajnej stanici. Až do rána. Každopádne, keď ťa chytia bez drog, tak ťa len hodia do policajnej stanice a počkáš do rána. Nedostaneš pokutu a nezoberú ti drogy, myslím. Možno to už zmenilo, ale... Eddie? Jo, extáza, aha. Dobre. 4 gramy tej srandy. Ešte čo? Extázu úplne neviem, či chcem úplne extázu. Koľko stojí? 7. Predám za 10. Asi ne úplne. Extázu úplne predávať teraz nechcem. Zostaneme pri týchto dvoch srandách. Dobre. 4 gramy tejto pičovinky. Chceš? Není problém, šéfko, není problém. O, kde je? Koľko je hodín? 5.23. Kriky tu neboli predtým. Jade smoke a lot. Bože, tie mená. Jade bong. Smoke a lot. Okay. Neviem, či je tu nejaká možnosť, že nájsť... Čo som chcel povedať? Ja nájsť nejaké drogy v nejakých dropoch. Iných, jak tých akože mojich, myslím. Ale nejaký spray hači. Potrebujeme rozšíriť sa trošku, čiže... Suspicious individual. Old marketplace, to ne. Áno, old marketplace vlastne potrebujem. Neviem, nakoľko či na jedno alebo na dve použitia to je, ten spray. Na jedno. Pustite ma dnu. Kde idete? To vám zajebalo, hej? Kde sa jebli? Tu je ešte nejaká opustená budova, to by mohlo byť spray. Ideme veľmi rýchlo. Nope. A tu? Tady to sa bude dať potom prejsť do druhej časti mesta. Každopádne to bude drahé. A zároveň nie úplne tak skoro prístupné. Dá sa tam dostať aj free, ale povedzme, že není to úplne najjednoduchšia cesta. 30, ok. Oh my god. Ok, ja chcem vymaxovať toho quick learnera a potom... Potom by som rád staminu maxoval, pretože to je strašné. Ok. Kvôli 2 gramom nepôjdem. $290 ideme odnes Edimu. Čiže 42 som mohol počkať do rána. A tak to je jedno. 15 minút. Ma hádam, nikto nechytí.
Pri mojom šťastie by ma chytili poslednú minútu, že 6.59, to by ma chytili a rozjebali ich na sračku. Hej. Thanks. Goodbye, Eddie. Maj sa krásne, skladaj básne. Door is locked. Oh shit, Sherlock. Okay. Neviem, jak sa to používalo. To je jedno. Nechcem. Je to do piče odtiaľ. No dobre. Ok, 12 gramov marišky. By som mal spraviť ďalšiu objednávku rovno. Eddie! Ty čuráku! Hej Marišku, hej 50 rovno. 50 hovorím, halo. Ďakujem. Tak a tohto mi daj 30 trebárs. Alebo vieš čo, možno aj ne. Daj mi 20. A daj mi ešte 80 tohto. Ty kokot, presne to vyšlo, pozri aký som dobrý. 80 gramov marihuany som si práve objednal. Dobre, čo týka toho waiting time, no tak ako musíme počkať. Treba robiť misie. Dobre, vypli nám nejaké tri objednávky, tak. Za 5 hodín a 15 minút. No, to začína trošku trvať. Ok, 4 gramy marišky, není problém, 3 gramy a 2 gramy ampu. Není problém, šéfko, není problém. Týka ostatných, tak akože 2 gramy ampu. Odpovedal som každému, ne, že som niekomu mal doniesť. Teraz sme v pohode. Á, niekto nový, ukáž, kto? Benedikt Paptin. Hej. Na dobrom cukri je závislý. Hej, dobrý cukor. Keď si na ňom závislý. Vtedy vieš, že cukor je proste dobrý. Neviem, prečo som zobral 3 gramy tohto. Chcel 2 gramy. 2 gramovku sa môžem zatiaľ položiť. Pekíč. 2 gramy. 3 gramy, let's go. Môžeme ísť. Safe. Ale kurva, teraz mi príde objednávka, fakt. Jebe vám. Čo chceš? 4 gramy výjdu. Mám toľko? 7. Do piče choďte! Teraz si všetci budete objednávať, ne? Aha, ten len peniaze mi chce odniesť. Dobre. Pohodka. Mal by niekde tu blízko. Si ty? Nope. Máš toto. Dobre, dealer počká, oni majú čas, čiže to není taký problém. V East Oltavne sú dvaja, takže ideme tam. Ty chceš 2 gramy tohto. Ešte 2 gramy tohto. Ok, pre teba mám darček, bráško. Go. Ešte čo? 4 gramy. Jak 4 gramy?
Co kurva? Počkaj. Co myslíš, že dva chceš, nie? 4 kurva, fix. No, sa rýchlo vrátime domov. To je ale píča. Chápeš, ona si objedná 4 gramy a jej donesem 2 a akože není spokojná? E piči toto. Strašné s tými ľuďmi. Kde si bola? Hej, tu. Jesus do piči. To je bong, aha. To nemôže najlepšie zákazníčka, ale dojebať objednávku, že kto. 16 times the detail. Oh shit. Hello. To je v piči už aj bez tých drog. Dobre, a tu mám ešte niekde dílo, ša. Koľko mi dáš? 2 kila. Fajne, fajne. Ďakujem bardzo pekne. Čo? Asi môžeme ísť aj... Ideme za Amy. Rýchly trip spraviť. Diesel 371. Odhlasne však na Slovensku. Hej, daj mi... Daj mi jeden sprej. Daj mi dva spreje. Let's see, I guess. Okej, okay, objednávka. Hej. To budú nejaké dealery extázy alebo niečo. Takže že nemôžem. To by ma zaujímalo, čo budú, čo... Keby ma naháňali, ja toto spravím. Čo by robili? Možno trošku vylepšiť runnera a šlo by to skočiť. Ty kokot, normálne CSGO jumping to funguje. To je v piči. Musí ísť preskočiť. No do piči. Nečakané. Šokantné, jak by Giska povedala. Kámo, mňa to baví tá hra. To je dobré, to je strašne dobrá hra. Maria, kto by povedal, že predáva drogy je taká sranda. Asi si to skúsim aj veru. What? Teda... New social security payment. Check your bank account. Dostali sme peniaze. 4 kila? 3, Nevadí, došla podpora. Ideme sa rozbiť. Ideme sa rozsračkovať. Dobre, každopádne ideme do tej... Do toho old marketplace trošku. Ideme použiť ten bankomat, jak nám povedali.
one of the ATMs in ghetto. Oh, hello there. Asi netreba mi nič momentálne. Okay, now listen up carefully. The bank account is the place to keep your legal money. Mm-hmm. You can use ATMs to withdraw or deposit cash, but be careful, huh? And keep in mind that you're an immigrant ghetto lowlife. Yep. Too much unregistered money flowing through that account may lure interest of the state, and that, my friend, is asking for trouble. Okay. Môžeme si odtiaľ... Ešte ja si vyberem. Vyberem si kilo. Nesme proste robiť veľké transakcie. Hej no. Toto je dobré, že... Ha! Vyhni sa ale dlhom. Prvé čo musíš akože... Potrebuješ svoj účet na to, aby si nejaké platby spravil, hej? Lebo však samozrejme nám budú strhávať zdravotko také pičoviny. Každopádne, štát nemá rád kriminálnikov, ale nenávidí dlžníkov. Oh yeah. Also avoid getting to poznáme. First of all, you'll need that account for some payments, and second of all, the state dislikes criminals, but it sure hates debtors. No jo. To nejde nasprejovať. Tento piče. Nepotrebujem si toto čím najviac. Ok, 520 respektu, to není úplne moc. Máme dva full spreje, ale neviem, že koľko to z toho môžem nasprejovať. Koľko som potreboval? 700? To možno, že aj ne. Hotovo? Nemám? Mám. Už patrí k Tutavers, hej. OK. Hard life. Criminal. Keď ešte keď nemám vylepšenú staminu a tak sa budeme na hňačkom vyhýbať. Alebo aspoň sa ich pokúsim vyhýbať. A potom si samozrejme niekedy ukážeme aj, že jak to vyzerá. Keď sa začnú naháňať a tak. Kaden. Dobre už, dámstvo, pánstvo, díky, že som dovolil dnešné epizódy. Vidíme sa pri ďalšej. Ak sa video páčilo, budem veriť, tak hodíte like. Vtedy sa tým podporíte. A dáte mi najavo, že chcete aj trošku iné hry. Lepšieho sudka. Nielen Moneymakere. Každopádne jo. Ešte raz, ak sa video páčilo, budem veriť, tak hodíte like. Ak nie, tak viete, čo máte robiť. Podľačte žili ako to plaké rukuta. Ja sa vám ľúčim. Ja som Batmana, hrávajte Pac-mana, pri ďalšom videu sa opäť vidíme, že si máte krásne, pekný zvyšok rána, dňa, večera, kedy to pozeráte, to je úplne jedno a čau čau.